pestovateľom. Nachádzame sa v hybride P9241, čo je hybrid, ktorý sme minulý rok uviedli na trh, na slovenský trh a bol to jeden z najlepších a najrýchlejšie sa predávajúcich hybridov za minulý rok. Chceli by sme vám predstaviť tento hybrid ako teda minuloročnú novinku a veľmi úspešného kandidáta. Je to slubný, výkonný typ zrnovej kukurice vo FAO skupine FAO 350. Tento hybrid na základe veľmi stabilného výkonu jednak suchých aj dobrých zrážkových podmienkach dosahuje špičkové výnosy. Preto bol nominovaný a bolo mu pridelené označenie ako hybrid Optimum Aquamax. Ak sa pozrieme na rastliny, tak typické je pevné, nelámavé steblo. Hybrid má veľmi pekné klasy, ktoré sú veľmi dobre naliaté zrno a na veľmi veľa lokalitách sa vyznačuje aj dobrým zdravotným stavom, čo sa týka odolnosti proti fuzariózam. Keď sa pozrieme, prakticky každý z týchto klasov má veľmi dobrý zdravotný stav. Hybrid má potenciál, je síce FAO skupiny 300, 350, ale má úrodový potenciál vyšších FAO skupín, pretože zriedka kedy sa môžeme stretnúť s rastlinami, ktoré dokážu vytvoriť až 16 až 18 radov zrn na šúlku. Čo sa týka samotného klasu, je dlhší. Vidíme, že prakticky veľmi dobrý úrodový potenciál. Tento šúlok má cez 40 zrn po dĺžke a samotný hybrid má 16 radov po jeho obvode.